Tak, čaute priatelia, je tu dlho očakávané video interiéru. Pre pripomenutie je to Soft Home, oceľový rodinný dom, ktorý má 96 m štvorcových. V predošlom videu som vám ukazoval jeho fasádu a to, že je premiová, už si snáď pripomínať ani nemusíme. Vchádzame do zádveria. Zádverie je priestranné a je pripravené na veľkú vstavanú skriňu a dostatok priestoru aj na to, aby ste sa tam vošli pokojne, napríklad aj 4. Zo zádveria je vchod do chodbičky a veľkej priestrannej obývačky a na druhej strane oproti už vidíme kuchyňu. Výška interiéru je 3 metre. Stavba nemá žiadne tepelné mosty a je tak skvelá, že sa nedá ani hovoriť o alternatívnom bývaní, ale o ďalšej forme bývania. Má jedinečný konštrukčný systém a skvelú technológiu Kodima. Ale k tomu sa ešte dostaneme. Ideme do chodbičky a po chodbičke nájdeme aj hosťovskú toaletu. Toaleta je vstavaná a sú tu nádherné prémiové obklady. To isté nájdeme aj v hlavnej kúpeľni. Veľké krásne dvojumývadlo, obrovská skrinka, po ľavej strane na skok bolo vidno aj radiátor. Sprchový kút, krásna vaňa, toaleta, všimni si tie krásne detaily a priestor pre práčku a sušičku. Detská izba, hosťovská a spálňa. Poďme najprv do detskej pekne po poriadku. Výška interiéru stále 3 metre, steny sú sadrokartonové, každá jedna stena je montážna a teda vieš do nej ukotviť aj ťažké predmety. Zároveň nájdeš na stene aj termostat. Aby som nezabudol, každá jedna priečka je akusticky odhlučnená a teda každý má vo svojej izbe plnohodnotné súkromie. Termostat je aj na chodbe. No a tak teda poďme do miestnosti poznania, do hlavnej spálne, ložnice. Spálňa má východ na terasu s krásnym výhľadom, ktorý je samozrejme ako vždy v cene a hlavne je tu výklenok pre veľkú stavanú skriňu, ktorú keď osadíš, tak ti nezaberie miesto z izby. Detailnejšie ti to ukážem až v tejto izbe. Teraz sme v druhej spálni. A kým sa dostaneme ďalej, je dôležité dodať, že tento dom sa kolauduje ako rodinný dom a po jeho kolaudácii sa dá na ňo čerpať aj hypotéka, čo je absolútna rarita v tomto segmente. Tu je ten spomínaný výklenok pre vstavanú skriňu a ak ju sem dáš, tak uznaj sám, že ti nezaberie miesto z celkovej izby a máš tu priestor na všetko ostatné. Podlahy, zárubne dvere či obklad v kúpeľni je na výber z nášho vzorkovníka. A všetko ostatné je samozrejme v cene, okrem nábytku a elektrospotrebičov. Celá stavba je chránená proti hlodavcom a hrubým oceľovým oplechovaním. A ešte voilà, výhľady. Viete, ja som v našej výrobnej hale každý deň a nikdy ma neprestanú tieto stavby udivovať. A ak ťa tento rodinný dom fascinoval rovnako ako mňa, tak nezabudni Kodima modulové oceľové rodinné domy na bývanie. Toto bola verzia, ktorá mala 96 m štvorcových s označením Soft 4A. K dispozícii máme aj menšie a konkrétne v tejto prímeskej časti už jeden Soft je a to tento Soft 3. Tak a až teraz to je všetko.